Čaká ťa neuveriteľná výzva. Budeš musieť preukázať svoje schopnosti. Špecificky, ako dobre vieš kresliť? V prvom kole budeš... Musím nakresliť popet. Ten, kto vyhotoví najlepší kresbu za minútu, dostane túto skvelú hračku. Napíšem dobré kreslenie, ale nie farbami. Je to cukrovinka Skittles. Wow, toto bude zábava. A začalo sa to. Poď! Štart, hovoríš. Tak je čas, aby som si vychutnal moju obľúbenú sladkosť. Mňam, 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 mňam. Cukríky Skittles majú také jasné farby, čo znamená, že mi určite pomôžu urobiť dobrý obrázok. Myslím, že to dokáže. Čo? Mám lepší nápad. Čo ak tieto cukríky premením na skutočné farby? Potrebujem paletu a nejakú vodu. Perfektné. Teraz mám rôzne farby. Hej, nie chlapec. Nemôžem nechať Jane vyhrať. Takže všetko, čo potrebuješ, je voda. No, to zvládnem. Pozri, aké je to krásne. Toto je kresba, ktorá určite vyhrá toto kolo. Wow. Och, nie. Čo mám robiť? Omylom som zjedol všetky cukríky. Wow, Barbie. Možno si vezmem tvoj výkres. Áno, správne. Tak veľmi som sa snažil. Ruky preč. No, tak, ľudia, čas vypršal. Ukážte nám, čo ste nakreslili. Hej, páči sa ti to? To si robíš srandu? Nič som nenakreslil. Sakra, to je preto, že Skittles boli také chutné. Snažil som sa veľmi, ale voda sa predrala a nechala srdce na stole. Ups, nie. Takže tvoj výkres je nedokončený. Čo môj? Wow, Jane, ty si skutočná umelkyňa. Myslím, že víťaz je dosť jasný. Jane, dostaneš túto obrovskú popet hračku. Prečo? To by mala byť naša cena. Alebo vlastne len moja. Andy, chceš sa so mnou podeliť o bábiku? No, samozrejme. Nedotýkaj sa toho. Dobre, Prepáč, dobre. Jane. Barbie hovorí, že sa s tým nemôžem hrať. Prečo potrebujeme toľko omáčok? Lebo tentokrát budeš s nimi kresliť. Tentokrát je tvojou cenou ryba. Fuj. A máš 1 minútu na kreslenie. Myslím, že sa musíme veľmi snažiť, pretože je tu háčik. Dobré ceny idú za dobré kresby. Ale zlé ceny sú udeľované za zlé kresby. No, tento raz určite nebudem jesť. Chcem vyhrať. Andy, prepáč, ale všetko svoje smeti hádžeš na mňa. Ó, prepáč, Jane. Ani Pozor. som... To je v poriadku. Čo robíš, keď jej pomáhaš? Cítil som sa vinný. Teraz je čas začať kresliť. Ktorú pílu by som mal vybrať? Bolo to Vyzerá to, že voľba bude... Ale hej, je to dobrá Dokážem to voľba. urobiť, aby to vyzeralo ako ryba. Andy, darí sa ti skvele. Tvoja ryba je naozaj cool. Teraz pre mňa a môj výkres. Myslím, že najlepšie bude použiť prsty. Všetkých vás ľahko porazím. Hej, ty! Skúsme nejakú omáčku. Och, wow, také chutné. Dobre. Hej, mám hotovo. To sú všetky omáčky. Dúfam, že tieto obaly nespadnú. Och nie, čo som to urobil? Och, moje kresby sú zničené. Kalani, stop! Poďme Čas ukázať vaše majstrovské Už? diela, čo? Do keľu. Nestihol som to. Jane, choď prvá. Jane, to je skvelé. Naozaj sa mi páči tvoj kresba. Mandy, pozri, aké je to krásne.
Nemali by ste mi príliš dôverovať. Ako sa ti páči moje? Urobil som, čo som mohol. Čo si myslíš, že čo toto je? Vtip? Čo? Kto nosí môj výkres? Myslím, že za tým je Barbie. Barbie, máš priemerný výkres. Jane má lepší. Ako si mohla, Barbie? Nechcela som prehrať? Andy dostane rybu. Možno sa na budúce viac posnažíš s kresbou. Nenávidím ryby. Neboj sa, viem, ako ti pomôcť. Mám jednorazový telefón. Môžeme pripraviť chutný obed z vašej ryby. Áno. Hej, ako to funguje? Ako sa to zapína? O, job. Prepáč, Barbie. Pozri! Aké chutné to Si vyzerá. genius? Bude to ešte lepšie a chutnejšie, keď pridáme nejakú zeleninu. Potom bude všetko úplne dokonalé. Geniálne! Tento raz bola cena trochu zvláštna. Ale je luxusné. Tieto nádherné Toto na teba šaty. čaká. Wow, taký pekný. Počuješ ma? Ja ťa počujem, Alebo tak čo? prestaň hovoriť. Je čas kresliť. Čas beží. Wow. Nikdy som predtým nekreslil s trojrozmerným perom. Ani ja nie. Ale myslím, že to dokážem. Vyzerá to skvele. Táto 3D pero je naozaj ľahko použiteľná. A ja mám trochu iný nápad. Najprv urobím jednotlivé časti šiat. Mám ešte lepší nápad. Nezaujíma ma šaty. Radšej by som urobil auto. Bo bude to vyzerať tak cool a Paráda. Jazdy? Pozri, aké je to super. Správaš sa ako malé dieťa. Myslím, že tieto šaty vyzerajú nádherne. Nie! Nebolo to dosť silné. Hej, Andy. Si naozaj dobrý v tvorbe 3D modelov s perom. Možno by si mi mohol Jasné, tiež samozrejme. pomôcť. Čo vedia chlapci o šití šiat? Dobre, ľudia. Ukáž mi, čo si urobil. Tvoja minúta uplynula. Wow, Andy, naozaj si ma prekvapil. Ale to som nebol ja. Ale Barbie ma naozaj sklamala. Kde Aký je je druhá problém? polovica šiat? Ach nie, myslela som si, že sú tam. Prepáč, ale aj moje šaty sa rozpadli. No, žiadna veľká vec. Už som sa aj tak rozhodla, že Andy je víťaz. Gratulujem. Dúfam, že sa ti tvoj nový outfit páči. To je strašné. A určite sa staneš hviezdou na Instagrame. Som kráľom tohto paláca, ale koruna môže byť tvoja. V krátkom čase, ak urobíš pekný obrázok, Priznaj to. Naozaj sa ti páči taká koruna? Ó, áno. Jane Crown by na tebe vyzerala naozaj dobre. Dobre, hrdličky. váš čas už beží. Poďme sa. Ako kreslím s make-upom? Vôbec neviem, ako to používať. Myslím si, že môj výkres dopadne naozaj dobre. Andy, vezmi rúž, aby si vytvoril super kresbu. Och, ďakujem za radu. Dovidenia. Dovidenia. Áno. Týmto tempom ma porazia. Čo mám robiť? O, to je ono! Tieto malé zlaté trblietky ma zachránia. Hej, čo je to? Nie som hladný. Ápči! Och, nie! Prepáč, Jane. Nechcel som.
Naozaj som to nebol ja. Teraz je môj obrázok zničený. Haha, dobre ti tak. Aj hej, vezmi si môj obrázok, dám ti ho. Neboj sa. Ďakujem. Si skutočný gentleman. Teraz potrebujem len trochu opraviť tvoj výkres. Ako koruna na vaše tiež, len papierová verzia. To je oveľa lepšie ako len nejaká kresba. Teraz nebudú mať čas nakresliť super korunu, ale ja mám každú šancu na výhru. Myslím, že trochu podstielky bude fungovať dokonale. To je tak pekné. Ach, je to brilantné. No, je to predsa moja koruna. Chlapci, je čas ukázať svoje majstrovské diela. Jane, toto nie je dobré. Kreslíš Lepšie. veľa? A urobil som origami. Je to super, však? Veľmi originálne. Potreboval kresbu. Ako môj? Je to Dobrú perfektné! prácu, Barbie. To je najlepšia Koruna, scéna. akú som kedy Takže videl. ty si dá. Kto dostane Teraz som cenu? skutočnou princeznou. Nie ako Jane. Teraz už len nájsť princa. Ach, tu je. Jej, to bolo rýchle. Milý princ, vezmeš ma do svojho kráľovstva? 1, 2, 3. Kráľovstvo vyrážok? O, nie! Hej, vieš čo? Jane, mám korunu aj pre Nie teba. je vyrobený zo zlata, ale je vyrobený z lásky. A tu sú aj kvety pre teba. Ďakujem ti veľmi pekne. Poďme na to. Teraz si poďme dať nejakú zmrzlinu. Jasné, poďme. Ops! Nemáš šťastie! Tento raz dostaneš celú Kopa madagaskarských švábov. Čo? To nie je fér. Všetko kvôli tým hlúpym tlačidlám. Ber to, ty hlúpe tlačidlo. No teda, čo? Čo sa teraz stane? Oh, vyzerá to, že si vezmem niečo iné. Wow. O, áno. Vyzerá to, že šváby sú zrušené. Čas na nejakú kolu. O, áno, toto je fantastické. Bude ešte viac cool, keď chytím všetku kolu do tohto obrovského pohára. Haha, Suzy, mala by si sa vidieť. Si celá mokrá. Naozaj si nevypila všetku tú kolu, však? O čom to hovoríš? O nie, niečo sa deje s tým tlačidlom. Vyzerá to, že skratuje. Nie, len to nie. Jasné. Veľa cukríkov Mentos pre vás! Teraz je čas Kolová na... fontána, hurá! To je veľký špliech. Táto fontána je trochu prehnaná. Budeme ju musieť zastaviť. Ktoré tlačidlo by som mal zvoliť? Možno zelené? Wow, Candy, naozaj sa teším s tebou, lebo dostaneš tento chutný koláč. Ale len ťa chcem upozorniť, je to dosť ťažké. Hej, ten koláč je ešte väčší ako tvoja hlava. Čo je také smiešné? Och, toto je naozaj super. Toto je naozaj chutné. A je tu aj sviečka, ktorá k tomu patrí. Čo k tomu patrí? Oh nie! Pomoc, požiar. Čo sa tam deje? Ó, áno. Candy sa nemá veľmi dobre. Myslím, že musíme tento problém rýchlo vyriešiť. A viem, ako to urobiť. Pomôžu nám Term a Pete. Pete, pomôž mi! Uhasí ten oheň! Skvelá práca! Vďaka za tvoju pomoc! Začínalo byť dosť horúco, ale teraz sa cítim oveľa lepšie.
Kto bude prvý, Candy alebo Suzy? Suzy to je. Čo by som si mal vybrať? Nesklam ma, červené tlačidlo. Skvelá voľba. Ale je tu jedna vec. Nemal som čas pripraviť popcorn. Takže, Suzie, budeš si musieť naskladať všetky tieto zrnka. Ó nie, tieto zrná sú také tvrdé. Ani moje zuby by to nezvládli. Musím vrátiť tieto zuby na miesto. Nemôžem žiť len s dierou v prednej časti úst. Všetko pripravené. Nechcem nechať Suzy bez popcornu. No myslím, že nikdy nie je neskoro začať. Hej, odkiaľ sa vzalo toto teplo? Prečo je tu tak horúco? Potím sa. Wow, teraz dostanem pukance. Super! A ja dostanem niektoré. To je tak cool. Skvelé a chutné. Hej, Suzy, čo sa tam deje? Odkiaľ pochádza všetok ten popcorn? Och nie, toto je priveľa. Nemôžem to urobiť. Príliš horúco! Pomoc! Požiar! To stačí. Idem zhorieť zaživa. Candy, zachráň ma, prosím. Alebo zhorím. Dúfam, že niekto príde na moju záchranu. Žlté tlačidlo. Si moja posledná nádej. Led. Suzy, je čas, aby si sa trochu osviežila. Konečne už tu nie je tak horúco. Teraz si môžem bezpečne vychutnať svoj lahodný popcorn. Candy, je rád na tebe stlačiť tlačidlo. Počkaj, práve sa dostávam k tej najlepšej časti. Srdce, myslím si, že viem, ako získať tvoju pozornosť. Stlač tlačidlo! Au, to bolí. Dobre, pochopil som. Nemusíš kričať. Vložím všetky svoje nádeje a sny do zeleného tlačidla. Ach nie oni. Neznášam šváby. Nie, prosím. Och, milujem ich. Zvlášť, keď ich mám vysypať pri výzve. Hej, malí chlapci. Chcete stretnúť moju kamarátku Candy? Je čas, aby ste ju videli. To stačí. Zastav. Prosím ťa. Je ich tak veľa. Čo mám robiť? Nie. Nemôžem byť v tej istej krabici s švábmi. Pomôžte. Dostaňte ma odtiaľto von. Myslím, že švábovi sa naozaj páčili tvoje jasné vlasy. Ale nie na dlho. Každého švába môžeš poraziť teniskou. Tu máš. Ha! Dobre ti tak. No ale aj tak sa mi to podarilo získať. Nemám tvoju tenisku, ale mám túto bielu topánku. To bude stačiť. Kde si, ty odporný škodca? Ha! Tu je jeden presne na gombíku. Dostanem ťa. Vyzerá to, To vyriešilo moje problémy. Je čas zničiť nejaké šváby, Candy. V tomto svinstve sa nebude dať dýchať. Je to smrteľné. Tu chyť plynovú masku. Spievaš? Každý vie, že by ste nemali vdychovať takéto chemikálie. Dobre, šváby. Ste pripravení? Poďme na to. Fungovalo to? Áno, myslím, že áno. Suzy, teraz je tvoja chvíľa stlačiť tlačidlo. Ale je to stále veľmi chutné. A čo omáčka? Chcem trochu kečupu. Bude tam veľa omáčky. Candy, pozeráš sa? Si žiarlivá?
Je čas, aby som aj ja klikol. Nakoniec niekto získal skvelú cenu. Candy, máš celý kufor plný peňazí. Nechal by som to tak. Tu, chyť. Och môj Bože, budem bohatý. Super. Hej, daj mi tiež trochu. Len trochu. A to nie je všetko. Hlavná cena ešte len príde. To je ťažké. Čo s tým mám robiť? Och, to je pravda. Pomôže mi to dostať sa z klietky. Sloboda. A ja sa raz odtiaľto dostanem. Počuješ ma? Áno, možno raz. Ďakujeme za sledovanie.